Dvojdňové oslavy pri príležitosti 65. výročia založenia prvej materskej školy v Skalici pripravili pracovníci elokovaného pracoviska škôlky na Hviezdoslavovej ulici. Prvý deň 11. decembra patril stretnutiu bývalých absolventov. Druhý 12. decembra, na ktorý sme zavítali s kamerou, mal podobu slávnostnej akadémie, o ktorú sa v Dome kultúry postarali súčasní predškoláci navštevujúci materskú škôlku na Hviezdoslavovej ulici. Pred nabitou sálou sa odohralo hudobno-tanečné predstavenie Malý princ na planete Hviezdička, popredkávané moderátorskými vstupmi bývalých absolventov škôlky. Ako vyzeralo to nacvičovanie s takými mrňusmi? No úplne super, pretože detičky pracujú naozaj fantasticky. My sa v podstate hráme. Neberieme to ako že nejaké nacvičovanie, hráme sa a potom to všetko už ide samo. V prvom rade musíme poznať schopnosti detí, na čo majú a čo nám dokážu. No a potom tak nejak vzíde nápad pri čítaní knihy, že tento rok urobíme Malého princa, ktoré máme akože povinné čítanie vždy v predškolskej triede. No a potom sa to odvíja od toho, že nájdeme hudbu, dotvoríme, dohodneme sa a je vystúpenie. Ono je to vždy jedna veľká zábava. My vlastne nacvičujeme nie štýlom, že musíme sa niečo naučiť, ale vždy je to o tej motivácii detí k tomu, že ideme spraviť nejaký krásny výsledok pre rodičov a teraz to vlastne bolo prekvapenie, taký náš vianočný dárček detský pre rodičov a pre starých rodičov. Samotní predškoláci sa k nacvičovaniu predstavenia o Malom princovi postavili veľmi zodpovedne. My sme sa to učili ve školke, aby sme to mohli predviesť maminkám a všetkým rodičom. Máš nejakú obľúbenú pani učiteľku? Pani učiteľku Sašku. A prečo? Pretože ju mám rád. Čo všetko robíte v materskej škôlke? Čo sa tam učíte? Tancovať. A okrem tancovania, čo ešte? Kresliť. A ešte? Spievať. A to všetko ovládaš? Áno. Martina Machačková je učiteľkou v materskej škole na Hviezdoslavovej ulici a na starosti má najmenších predškolákov vo veku 3 rokov. Asi to není robota, není to práca, je to poslanie a musíme tie deti milovať, je to proste úplne paráda. V našej práci je hneď vidieť výsledok práce, že vidíte, ako dieťa napreduje, kam ho smerujete, čo na ňom zanechávate. Učiteľka v materskej škole je poslanie. Čo vás primelo rozhodnúť sa pre toto povolanie, ktoré robíte? Lebo som chcela byť od malička učiteľkou, ale k tejto práci v škôlke som sa vlastne dostala až neskorej, až keď som pochopila, že nechcem učiť na druhom stupni, ukončila som štúdium a prešla som na materskú školu. Tá práca s deťmi je úplne úžasná, videli ste to sami. My sami nikdy nevieme, čo z toho nakoniec vznikne a už potom len tá radosť toho výsledku, to je úplne úžasný pocit. S prievodným podujatím oslav 65. výročia založenia prvej materskej školy v Skalici bola výstava fotografií s možnosťou zalistovať si vo vystavených kronikách škôlky od jej založenia v roku 1953 až po súčasnosť.